Elektromobilita v nákladných vozidlách. Veta, pri ktorej 8 z 10 z vás chce vypnúť toto video. Popravde, až tak sa vám zase nečudujem. Tie debaty o zákaze spaľovacích motorov a podobné veci dosť odsúvajú do úzadia debaty o tom, čo dobré môže elektromobilita v náklaďákoch priniesť. No a keďže my sme väčšiní pozitivisti, práve na to sa dnes pozrieme, teda čo dobré môže znamenať elektrická energia v nákladných autách. Aby sme si výhody a samozrejme aj nevýhody ukázali na konkrétnych príkladoch, tak našim dnešným testovacím autom je elektrická Scania 25P. Začnem tým, že vám ju technicky predstavím, aby ste vedeli, že s kým máme dočinenia. Toto auto má zhruba v strede zo spodu rámu umiestnený elektromotor s permanentným magnetom. Stály výkon je 230 kW, respektíve teda 310 koní. Stály krútiaci moment 1600 Nm. Krátkodobo dokáže výkon stúpnuť na 290 kW a krútiaci moment na 2200 Nm. A ak potrebujete, máte k dispozícii aj elektrické PTOčko napájané priamo z trakčnej batérie a jeho výkon je 60 kW. Dojazd závisí od potrieb zákazníka, respektíve úloh, ktoré bude s autom vykonávať. Prvou možnosťou je 9 batérií, z ktorých jedna je umiestnená pod kabínou a 4 sú z každej strany rámu. Takáto sústava má spolu inštalovanú kapacitu 300 kWh, čo podľa Scanie pri plnom nabití vystačí na dojazd zhruba 250 km. Hnacia sila je z elektromotora prenášaná kardanom na zadnú nápravu, ktorá má klasický diferenciál. Elektromotory priamo na náprave by ste v tomto aute hľadali márne. A s elektromotorom je integrovaná prevodovka, ktorá má 2 rýchlostné stupne a neutrál. K nej si ale povieme trošku viac, keď pôjdeme jazdiť. Pre aplikácie s menším nájazdom je tu aj druhá možnosť a tou je 5 batérií s celkovou inštalovanou kapacitou 165 kWh, čo by malo vystačiť na približne 130 km. V oboch prípadoch hovoríme o dojazde pod plným zaťažením. Ďalším dôležitým parametrom dojazdu je samozrejme váš jazdný štýl. Zvládza to, priznám sa, tá jazdná dynamika, krúťak už od nuly, má človek takú tendenciu si to trošku užiť, ale ako profíci veľmi dobre viete, že ekonomika jazdy má jasnú prioritu. Švédi si robili s týmto autom svoje interné testy a z toho, čo mi vraveli, tak najazdili s ním v meste reálne zhruba 250-270 km, čiže s ľahkou nohou na plyne a s využívaním rekuperácie sa to dá. Samozrejme treba dodať aj to, že pri adekvátnom počasí. Spomínal som, že Scania 25P má prevodovku s 2 rýchlostnými stupňami. Je to kvôli tomu, že nákladné auto musí mať trakciu za každých okolností. No a ten prvý prevodový stupeň, ten auto využíva na rozbeh a zhruba do rýchlosti 40 km za hodinu. Následne si preradí na 2. To, že auto preradilo, zaregistrujete tým, že na zlomok sekundy tam ako keby stratíte výkon a platí to aj spätne, keď rekuperujete a idete z 2 do 1, tak na zlomok sekundy ako keby tak auto chytí trošku dynamiku, ale je to len sila zvyku, nie je to nič, s čím by ste vyslovene museli bojovať alebo si na to nejakým zásadným spôsobom zvykať. Elektrickú Scaniu je možné objednať s kabínami P a L, pričom L-kové kabíny sú známe predovšetkým z komunálnych služieb. P-čkové sú zase obľúbené v distribúcii. Pre elektrické Scanie sú dostupné konfigurácie náprav 4x2, 6x2 a 6x2x4, teda s riadenými nápravami. Celková hmotnosť vozidla závisí od konfigurácie. Pre predstavu sa teda pozrieme na auto, s ktorým dnes jazdíme my. To má celkovú hmotnosť 19,5 tony. Takže pri prevádzkovej hmotnosti 12 tón dostávame užitočné zaťaženie 7,5 tony, pretože alternatívne nákladné vozidlá majú legislatívnu výnimku prekročenia celkovej hmotnosti o 2 tony. Ako vodičovi sa mi jazda s elektrickým autom zdá o čosi zábavnejšia, príjemnejšia ako s klasickým dízlovým autom. Sám neviem, či je to tým, že je to stále aj pre mňa nové, tým, že je tu také ticho, alebo tým, že nie sú tu žiadne vibrácie. V každom prípade je to veľmi, veľmi príjemná jazda.
Zaujímavá vec, tu, kde v klasickom dízlovom aute máte ovládanie motorovej brzdy, tak v aute elektrickom máte ovládanie rekuperácie. Rovnako ako pri dízli máme tu 5 stupňov, takže viete si to pekne odstupňovať podľa toho, ako potrebujete. Čo je ale dôležité, stále platí, že je ideálne, ak predvídate a keď idem brzdiť, napríklad ja túto za chvíľu pred kruhovým objazdom, tak nemal by som to tak naraz potiahnuť dole, ale mal by som si to pekne vyrátať a hádzať si tam tie jednotlivé odporové stupne postupne, vtedy získam najviac energie spätne. Nabíjací konektor je umiestnený v ľavom prednom rohu. Je to koncovka CCS typu 2 a palubná nabíjačka vozidla zvládne nabíjací výkon do 130 kW. Scania prispôsobila batérie a ich tepelný manažment, o ktorý sa mimochodom stará Kvapalina, a rýchlo nabíjaniu. Podľa značky sa teda netreba obávať toho, že by sa rýchlo nabíjaním degradovala ich životnosť. Ešte jedna zaujímavosť, pri 9 baterkách je v porovnaní s rovnakým dízlovým autom hmotnosť elektrickej verzie vyššia o 1600 kg. V prípade 5 bateriek je to viac o 660 kg. Ale ako som spomínal, kompenzuje sa to legislatívnou výnimkou z celkovej hmotnosti vozidla. Mimochodom, Európska únia schválila návrh, ktorý zvýši maximálnu celkovú hmotnosť pre ekologické vozidlá z 2 na 4 tony. Detaily a link na článok nájdete v popise tohto videa. Možno ste si to všimli a dnes som to vo videu aj spomínal, že táto Scania elektrická má označenie 25P. Je to trošku iné označenie než to, na čo ste boli zvyknutí. 25 označuje výkon a P označuje typ kabíny. Spolu s označovaním sa mení aj spôsob, akým sa elektrické nákladné autá predávajú. Všetko začína dôkladnou analýzou úloh, ktoré zákazník plánuje s autom vykonávať. Na základe tejto analýzy Scania vytvorí odporúčania a ponuku. Výhodou Scanie je, že ak sa na danú úlohu nehodí batériové elektrické vozidlo, značka má v ponuke aj hybrid, plug-in hybrid alebo CNG a LNG pohony. Vo všeobecnosti platí, že nič nie je dokonalé, no a elektrické nákladné autá určite nie sú výnimkou. Prvou vecou, ktorú ako zákazník riešite, je ich vyššia cena v porovnaní s dieselovými autami. Ďalšie peniaze si pravdepodobne vypýta nabíjacia infraštruktúra na DP, čiže tam, kde vám to auto najčastejšie parkuje a chcete tam mať nabíjačku, bude to stáť nejaké peniaze, aby ste si to tam všetko nachystali. No a o verejnej nabíjacej infraštruktúre už ani nehovoriac. Tá je momentálne v plienkach, takže nabíjať tieto veľké autá niekde vonku je dosť náročná úloha. Očakáva sa, že cena elektrických nákladných aut bude postupne klesať a mnohé krajiny jej vplyv zmierňujú aj dotáciami, čo bohužiaľ nie je prípad Slovenska. Čo sa týka nabíjacej infraštruktúry, Scania chystá spolu s MANom, Volvom a Daimlerom veľké investície. Do vybudovania siete rýchlo nabíjacích staníc pre nákladné vozidlá pozdĺž hlavných ťahov po celej Európe chcú dať spolu 0,5 miliardy eur. Keď to na záver zhrniem, kto chce, určite si dôvody na kritiku takýchto elektrických aut nájde. Na druhej strane ich cieľom je priniesť riešenia, ktoré sú šetrnejšie k životnému prostrediu, zmierňujú dopady cestnej nákladnej dopravy, no a takisto zvyšujú komfort pri práci profesionálneho vodiča. Tak ako všetko nové, aj elektromobilita v náklaďákoch bude potrebovať čas, kým sa vychytajú všetky chybičky. Už dnes ale môžeme konštatovať, že prináša aj množstvo dobrých vecí. Presne tak, ako náš kanál. Takže ak nechcete nič zmeškať, dajte nám like a odber a čoskoro sa vidíme opäť. Čaute!